Vitajte na Rade sú správy v slovenskom jazyku. Na začiatok informácie o korone podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine. Za posledný deň bolo registrovaných ďalších 247 osôb, ktorí sú nakazení koronavírusom. Spolu ich je v Srbsku už 2447. Hospitalizovaných je teraz okolo 1400 pacientov, z čoho 108 ľudí je na respirátoroch. Za posledný deň zomreli v Srbsku traja pacienti, dvaja muži a jedna žena a celkovo v našej krajine na koronu zomrelo už 61 pacientov. Srbsko z peňazí, ktoré dostalo z Európskej únie, kúpilo zatiaľ 75 respirátorov, ktoré do našej krajiny ešte neboli doručené, ale už sú kúpené a zaplatené, vyhlásila dnes ministerka poverená európskou integráciou Jadranka Joksimovičová. Vysvetlila, že na zásielku si ešte počkáme, a to kvôli početným vývozným reštrikciám v niektorých krajinách. Tiež povedala, že od prvého dňa, kedy bol u nás zaznamenaný prvý prípad nákazy novým vírusom, je v kontakte s predstaviteľmi Európskej únie a žiadala, aby Srbsko mohlo nevyužité prostriedky z IPA fondov preusmerniť na iné účely v tejto krízovej situácii. Komisár pre rozšírenie Európskej únie Oliver Varchaj okamžite schválil túto žiadosť a z celkovo 93,5 milióna eur povolil 15 miliónov využiť na kúpu medicínskeho vybavenia a ostatné prostriedky na hospodárske zotavenie po skončení pandémie. Dnes si pripomíname Svetový deň zdravia. Tento deň bol vyhlásený v roku 1950 Svetovou zdravotníckou organizáciou, a to ako pripomenutie si vzniku tejto organizácie v roku 1948. Všeobecne tento deň býva tradične sprevádzaný celosvetovými podujatiami, ktoré sa sústreďujú na každoročne vyhlasovanú tému. Témou roku 2020 je zdravotnícky personál a zdravotné sestry. Aj prezident Alexander Vučić na Instagram profile zverejnil apel, v ktorom píše, že dnes viac ako kedykoľvek doteraz je dôležité zdravie ľudí a fungovanie zdravotného systému. Lekári sú hrdinovia našej doby. Pomôžme im, aby sme spoločne zvíťazili v tomto ťažkom boji s neviditeľným a zákerným koronavírusom, apeloval prezident. Mesto Leskovac sa stalo novým ohniskom koronavírusu. Podľa údajov krízového štábu zatiaľ tam registrujú 62 nakazených osôb, čo je vzhľadom na údaje zo včerajška až dvojnásobný nárast. Medzi nimi aj veľký počet nakazených zdravotníkov. 18 sú zo Všeobecnej nemocnice a 5 z Domu zdravia. Na území obce Subotica je doteraz registrovaných 30 prípadov nákazy COVID-19, vyhlásil starosta mesta Bogdan Laban. Vyhlásil, že medzi nimi nie sú zdravotní pracovníci, ale nakazili sa napríklad vojaci a policajti, ktorí vykonávali svoju službu a pracovali s ľuďmi, ktorí sa vracali zo zahraničia. Majú však mierny klinický obraz a sú v stabilnom stave, povedal Laban. Spoločnosť Jugotub z Novej Pazovy darovala občanom obce Stará Pazova ochranné pomôcky. Ide o viac ako 100 prostriedkov na dezinfekciu a vyše 1000 ochranných rúšok a rukavíc, ktoré boli doručené obecnému štábu pre mimoriadne situácie. Štáb tieto potreby rozdelí do Domu zdravia a do inštitúcií, pre ktoré je takáto pomoc pri práci nevyhnutná. A tiež dobrovoľníkom, ktorí v týchto dňoch usilovne pracujú na balení a doručovaní balíkov pre dôchodcov. Aj iné firmy štábu darovali prostriedky na balíky alebo vyšli v ústrety tak, že zlacnili cenu za tovar, ktorý obec rozdeľuje občanom. Jugotub na našom trhu už viac rokov pôsobí ako výrobca rúr a vlani bola táto spoločnosť vyhlásená za najlepšiu taliansku firmu pôsobiacu v Srbsku. Štáb pre mimoriadne situácie obce Stará Pazova včera rozhodol, že nájomníci podnikateľských priestorov, ktoré prenajíma obec Stará Pazova, ak priestory nevyužívajú kvôli vyhláseniu mimoriadneho stavu, sú oslobodení od platenia nájomného, a to do doby, kým trvá mimoriadny stav. Títo nájomníci sú však povinní podať žiadosť na oslobodenie od platenia nájomného, ktorú treba doručiť do obecnej bytovej agentúry Stará Pazova. Kvôli vyhláseniu mimoriadneho stavu v našej krajine až do skončenia sa nebude vykonávať odčítavanie spotreby vody na vodomeroch. Spotreba vody bude vypočítaná podľa priemernej spotreby za posledných 6 mesiacov, respektíve od septembra 2019 do februára 2020, a podľa priemeru sa budú vystavovať nové platobné šeky. Užívatelia, ktorí sami odčítajú údaje z vodomeru a oznámia to spoločnosti vodovodu, budú platiť spotrebu podľa ich odčítaného a prihláseného stavu,
čím sa zaisťuje presnosť a správnosť účtu. Stav na vašom vodomere môžete nahlásiť od 25. dňa v mesiaci do posledného dňa v mesiaci, a to týmito spôsobmi: buď mailom na adresu prijavastania@vodovodpazova.rs alebo SMS správou či telefonátom na číslo 064 823 9850. Účty môžete vyplatiť elektronicky alebo na pošte a upozornenie: pokladne spoločnosti vodovodu sú počas trvania mimoriadneho stavu zatvorené. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia od 1. marca 2020 do skončenia mimoriadneho stavu nebude počítať úroky z výpočtu dlhu spotrebiteľa. Dôchodcovia môžu účty za vodu zaplatiť až po skončení mimoriadneho stavu. V stredu podobne ako dnes jasno, slnečno, po celý deň bez oblakov a teplota príjemná od 6 do maximálnych 19 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne z východu. Nazrieme aj do meninového kalendára. Dnes blahoželáme mužom s menom Radhošť. Zajtra to bude Dagmar a Albert. Všetko najlepšie. A to je od nás na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť.